Poviem, že je to aj môj dobrý kamarát, takže nejako nedokázal odmietnúť. V priestoroch Mestského úradu v Dúbravke sa uskutočnila prednáška s názvom Osteoporóza dospelých. Toto ochorenie sa týka starších ľudí, preto práve dôchodcovia zaplnili takmer všetky miesta v zasadačke. My už tradične pokračujeme z titulu vlastne takých snah našej komisie v prednáškach vlastne o zdravom životnom štýle a predovšetkým teda hovorí sa aj o chorobách a toto je jedna z takých dominantných tém, ktorá by mohla hlavne teda ľudí v seniorskom veku zaujímať. A verím, že teda to bude pre nich prínosné, máme kvalitného prednášajúceho, tak sa budeme tešiť. Osteoporóza je ochorenie látkovej výmeny kostného tkaniva, čo vedie k oslabeniu pevnosti kostí a tým k zvýšenej lámavosti. Toto ochorenie postihuje hlavne starších ľudí a ženy v prechode. Odhaduje sa, že rizikom osteoporotickej zlomeniny je ohrozená asi každá tretia žena a asi každý šiestý muž vo veku nad 50 rokov. Je to ochorenie celkové, postihuje kosti v celom tele. Ochorenie, ktoré vzniká z viacerých príčin. Ochorenie, ktoré nevždy sa včas diagnostikuje a často sa na neho prichádza až, ako som povedal, vtedy, keď vznikne osteoporotická zlomenina, čo už je pomerne neskoro. Ale aj vtedy sa dá účinne liečiť, najmä dnes. Ešte pred 25 rokmi to bolo s liečbou trochu smutné, dnes môžeme osteoporózu liečiť účinne. Osteoporóza je jedno z najvážnejších ochorení pohybového aparátu. Vo svojich začiatkoch nebolí, no prvým prejavom ochorenia je zlomenina. Najprv treba stanoviť diagnózu, prečo osteoporóza vznikla, odhaliť teda príčinu, pokiaľ sa dá, a potom nasadiť liek, ktorý je najvhodnejší pre každého pacienta. Jednak teda liečba farmakologická, to znamená buď tabletky, alebo injekcie, ktoré sa podávajú buď raz za 6 mesiacov, alebo raz do roka v infúzii. Dôležitá je nefarmakologická liečba, čo znamená pohyb. Tak ako v podstate vždy v živote platí, že bez pohybu nie je života, tak bez pohybu, adekvátneho pohybu, sa nedá osteoporóza liečiť, respektíve výsledky liečby sú ďaleko menej efektívne, ďaleko menej viditeľné, ako keď pacient spolupracuje a okrem tabletiek sa aj hýbe, po prípade cvičí. Zlý životný štýl a niektoré lieky spôsobujú odvápňovanie kostí. Pri tomto ochorení dochádza k rednutiu kostí, preto je dôležitý dostatočný príjem vápnika a aktívny pohyb. Pre Dúbravskú televíziu Lucia Malčeková.